Pandémia covidu pozatvárala kina, divadlá, zrušila festivaly, aj koncerty, pozatvárala hudobné kluby. Zatvorila ich ako prvých, no otvárať budú až ako poslední. Tisíce ľudí ostali na očerkách bez výplat a niektorí aj bez práce. Zatiaľ, čo verejné bohoslužby už majú zelenú, oni musia ešte stále ostať zatvorení. Kedy teda vláda plánuje uvoľniť aj kultúru a kreatívny priemysel? Ako mu v čase krízy pomáha? A ako reaguje ministerstvo kultúry na ostrú kritiku mediálneho výboru parlamentu, šéfa RTVS? Bude chcieť koalícia Jaroslava Rezníka meniť a odvolávať? Čo s koncesionárskymi poplatkami, ktoré už sú roky rovnaké? O tom všetkom sa budeme baviť dnes v relácii s ministerkou kultúry za hnutie OĽaNO Natáliou Milanovou. Pani ministerka, príjemný dobrý deň. Aj vám prajem príjemný deň. Ďakujeme veľmi pekne aj za vstup do dnešnej našej relácie. Tak pani ministerka, povedzte, ako už nejaký ten piatok na ministerstve kultúry fungujete? Videl som aj také jedno vaše video, ako utekáte do budovy a hovoríte, že teda to bude otvorené ministerstvo pre všetkých. Ako sa vám darí za tie prvé týždne ako ministerke kultúry? No tak musím povedať, že to tempo je veľmi rýchle. Dialóg vedieme v podstate neustály od prvého dňa. A no, aj ako ste už povedali, tak tá situácia v kultúre je veľmi vážna, veľmi naliehavá, tak snažíme sa robiť všetko preto, aby sme dokázali pomôcť čo najväčšej skupine ľudí celej kultúrnej obci. Prinášame riešenia legislatívne aj na úrovni našich fondov. Robíme, čo sa dá, čo je v našich silách. Rozumiem. No, Inštitút kultúrnej politiky vyrátal výpadok v kreatívnom priemysle 140 miliónov eur mesačne. Hneď by som sa k tomu dostal, ale možno by sme mohli začať tým, pani ministerka, že aká je tá aktuálna situácia v súvislosti s obmedzeniami v kultúre, v kreatívnom priemysle, čo ostáva ešte zatvorené v tomto momente? A čo už teda naopak môže fungovať? Ja sa teším, že sa nám podarilo otvoriť vlastne druhú, tretiu fázu spoločne, lebo v tomto prípade sme napríklad tromfli aj Českú republiku. V niektorých veciach máme otvorené múzea, galérie, čo nás však ešte čaká, tak to je kina a divadla, keďže sú to uzatvorené priestory, tak tam žiaľ to riziko pandémie je veľmi vysoké. No a plus veľmi taktiež naliehavá téma, to sú festivaly. Pretože to vieme, ale to trápi celú Európu, viac menej celý svet, kedy, ako ich povoliť, v akých obmedzeniach, v akom počte, či vôbec v lete sa budú môcť konať, či vôbec nie. To je ešte taká horúca otázka dňa. Dobre, ale keď vás počúvam, tak zas tam nepočujem také, že zabudnite v lete na nejaké festivaly, čiže stále je tu taká možnosť, že by leto mohlo byť aj festivalové, ako tradične býva, či už pre mladých, alebo aj tých starších? Je to taká vízia, ktorú sme predložili aj na krízový štáb. Veľmi by sme boli radi, keby už v júli sa vedeli konať aspoň menšie festivály alebo teda podujatia, kde na vonkajších plochách by už sa mohlo stretnúť aj 200 ľudí, vo vnútorných 100. A potom vlastne každý mesiac by počet tých ľudí stúpal, ktorí by sa mohli podujatia zúčastniť. Je to taký náš veľmi optimistický variant, ale keď pozeráme a vnímame aj tú situáciu, ako bojujeme s pandémiou, tak si vieme predstaviť, že by sme mohli mať schválený aj od epidemiologov, hygienikov a všetkých odborníkov, ktorí tento plán stanovujú. Ja som zachytil aj, že dnes by sa malo hovoriť napríklad o tej smart karanténe, to znamená, že povinná štátna karanténa pre všetkých možno bude minulosťou. Len sa opýtam, pani ministerka, počujete nás dobre? Áno, výborne, počujem. Výborne, super. No, čiže chcel som sa opýtať, že v tej súvislosti, či dnes nečakáte práve aj v tomto, čo sa rozprávame, nejaké nové info od hygienikov smerom k uvoľňovaniu, povedzme tých kín a divadiel. No práve aj preto, že my sme proaktívne predložili materiál, ako by sme si predstavovali, že by sme mohli fungovať. Teraz, v tom najbližšom období, a teda aj počas leta až do konca roka, tak verím tomu, že aj my dostaneme vyjadrenie, že ako ďalej. Rozumiem. Tak počkáme samozrejme na poobedie. Možno jedna taká podotázka k tomuto, že pri tom spoločnom spustení druhej a tretej fázy otvárania ekonomiky ešte na začiatku mája, boli teda uvoľnené verejné bohoslužby. Chcem sa vás opýtať ako ministerky kultúry, ako ste to vnímali, že v sekulárnej krajine, teda krajine, ktorá nie je viazaná na žiadnu náboženskú ideológiu, sa uprednostnili cirkevné služby pred tými inými kultúrnymi službami. Nie sú to rozhodnutia, ktoré sú výrazne ideologicky podfarbené, politické? Ja by som to určite nevnímala tak, že niečo bolo uprednostnené a niečo bolo menej uprednostnené.
Význam kultúry, o tom sa nemusíme sporiť, aký je obrovský, a to, že napríklad tie uzavreté priestory ako kina a divadla žiaľ musia ešte chvíľočku počkať, to by som vôbec nepripisovala nejakému, neviem, ako ste to zadefinovali. Ideologické. Ideologicky motivované rozhodnutia. Nie, dobre. No dobre, tak poďme teraz sa pozrieť do tej druhej časti, ktorú už ste naznačili predtým, pani ministerka, a to je samotná pomoc týmto umelcom. Chcem sa vás teda opýtať, či by ste mohli stručne zhrnúť legislatívnu aj finančnú pomoc pre umelcov a kreatívny priemysel, lebo to je to, čo hovoríme vlastne od začiatku. To sú ľudia, ktorí pandémiu COVID-19 trpia snad najviac, aj keď ťažko samozrejme tu teraz porovnávať jedni viac menej, ale fakt je ten, že to sú zamestnania alebo podniky, ktoré boli zavreté okamžite ako prvé, aj podľa toho, čo sa rozprávame, budú otvorené ako posledné, niektoré možno ani tento rok vôbec nie. Takže čo s tým? No hneď vlastne po nástupe na ministerstvo sme rozbehli dočasnú pracovnú skupinu, ktorá zahŕňa takmer všetky oblasti vlastne v kultúre pôsobiace, a z nich, z opatrení, ktoré z tej výsledkov tej skupiny vyplynulo, tak tie sú napríklad zapracované aj do legislatívy, ktorá bola schválená v parlamente, čomu sa nesmierne tešíme. Druhá vec, my ako ministerstvo kultúry máme po ruke, tak povediac, verejné fondy, ako sú Fond na podporu umenia, ano. Audiovizuálny fond, Fond na podporu kultúry národnostných menšín. To sú pre nás tie nástroje, prostredníctvom ktorých my vieme pomôcť dosť veľkej skupine ľudí pôsobiacich v kultúre. My ako rezort sme obmedzení pomocou, lebo my sme tu viazaní dotačnými schémami. Nemôžeme peniaze napríklad prerozdielovať, ono je veľmi často skloňovaná tzv. Tá vrtuľníková pomoc. Áno, ako hovorí aj môj kolega Edo Heger, tak žiaľ, vrtuľník by sme od ministra obrany možno jeden funkčný aj mali, ale žiaľ, bol by asi prázdny. Peniaze nie, hej? Tá kasa je prázdna, aj keď musím povedať, že my sme to povymetali na tom ministerstve kúty a máme k dispozícii nejaký balíček, ktorý zatiaľ si nechávame v rezerve. Koľko, pani ministerka? No, ja viem, že to je otázka, ktorá je na mieste, ale musím povedať, že je to žiaľ menej, ako by ľudia čakali. To znamená, nebudem teraz hovoriť presnú sumu, aby som niekoho možno nesklamala, že to... Lebo ja som sa chcel práve na to opýtať, že či tá pomoc je spravodlivá a že či by predsa len vy ako ministerka ste nemali žiadať vládu o nejaké extra transfery vyslovene za ministerstvo, teraz nemyslím tie jednotlivé fondy, lebo zdá sa, že akoby na to sa umelci najviac ťažujú. Opravte ma, ak niečo nesedí. Podľa toho, čo som naštudoval, tak tie výpadky vyzerajú tak, že audiovízia 60 miliónov, knihkupectvo, spisovatelia minus 4 milióny, plus zastavené samozrejme projekty a ďalšia distribúcia. Média, prepad inzercia 50-70%, prepad tržieb medzi 30-95%. To je možno výpadok na príjmoch za celý rok predpokladaný okolo 90 miliónov eur. No a to ešte by som mohol pokračovať. Hudobný priemysel minus 800 tisíc, vstupné autorské odmeny minus 7,5 milióna. No a to sme predtým zhrnuli Inštitút kultúrnej politiky, že teda 140 miliónov minus mesačne. Čiže oni sa sťažujú, že je to nespravodlivé, pretože väčšina z nich sú samostatne zárobkovo činné osoby, ktoré majú právo od štátu dostať takmer o polovicu menej ako povedzme zamestnanci, ktorí sú podporovaní tým Kurzarbeitom. Sťažujú sa spisovatelia, ktorí hovoria, že tí sú, že minus 100. A potom sa bavíme o najmoch, o energiách. Tak nedá sa urobiť viac, pani ministerka, pre tých ľudí? No, v každom prípade som ešte povedala, že napríklad aj tzv. Tá prvá pomoc, druhá pomoc, ktorú sme v spolupráci s Ministerstvom práce a sociálnych vecí urobili. My si tiež uvedomujeme, že to nie je dokonalé, lebo nám napríklad... Prepadávajú vám tam. Skupina. Áno, presne, a my presne vieme, kto nám prepadáva. Aj sme sa o tom rozprávali s ministrom práce. Žiaľ, momentálne sme ešte neprišli na nejaké riešenie, ktoré by vedelo byť to jediné a správne, ale neustále na tom pracujeme a hľadáme cesty. Ale čo ja chcem povedať, a určite nebudem populárna tým, že ako ministerka budem rozdávať peniaze, lebo žiaľ, viem, aká je reálna situácia. Mali sme ako prvé ministerstvo stretnutie s ministrom financií, a teda napriek tomu, že vieme, že nečaká nás dobrá doba, čakajú nás veľmi ťažké časy, tak jeho návšteva nás iba utvrdila v tom, že čakajú nás ešte horšie časy, ako sme dúfali. Uh-huh. Čo je veľmi smutné, takže musíme sa naozaj naučiť narábať s málom a možno aj pozrieť sa na tú kultúru. Ja viem, že toto ľudia, aj ktorí
sú v kultúre veľmi neradi, to počúvajú naozaj veľmi neradi, ale budeme sa na tú kultúru musieť pozrieť aj trošku hospodárne. Tak skúste tak jednou dvomi vetami rozmeniť to, že to čo znamená, že hospodárne? No napríklad, áno, čo sa týka napríklad nášho rezortu, tak vieme, a tá pandémia to ukázala celkom tak očividne, že niektoré inštitúcie fungovali tak, ako žili si svojim životom, povedala by som, z roka na rok. V podstate nikto neurobil žiadne radikálne riešenie, nejaké možno škrty, napriek tomu, že vedel, že to hospodárenie je tam naozaj zlé. A to sú ktoré inštitúcie, ktoré teraz myslíte? Áno. RTVS, Národné, toto treba z divadlo, alebo čo myslíte? My sme mali napríklad veľký problém s Národným osvetovým centrom, ten sme vyriešili výmenou generálneho riaditeľa. A už teraz napríklad sa tam stoplo vlastne prvé verejné obstarávanie vo výške nejakých 600 000 eur. Takže to bol prvý krok, určite tam toho viacej, to už teraz vieme, máme správy. Ale čo sa týka aj tých našich inštitúcií, ako ste aj spomenuli Slovenské národné divadlo, vieme, že aj ono sa napríklad borí s finančnými problémami a vieme, že to budeme musieť urgentne riešiť. Isté, no tam činohra, ktorá zarábala na prakticky celé divadlo, je vypnutá, to znamená opäť minus 100% za predaj vstupeniek. Čiže skúsme to uzavrieť, pani ministerka, lebo ja neviem, napríklad tí spisovatelia odkazujú na Nemecko, kde všetci takýto dostali skrátka hneď na začiatku po 2000 v hotovosti, nech nejak môžu žiť. Potom tie hudobné kluby a povedzme takéto prevádzky, ktoré hovoria, že absolútne nemajú peniaze na nájmy ani na to. Môžu ešte niečo od vás čakať? Alebo čo je, aký je váš odkaz teda pre nich? Áno, určite môžu, pretože v pláne máme stretnutie s reprezentantmi bank, s ktorým by sme chceli rokovať o mikropôžičkách, respektíve bezúročných pôžičkách. To je to, čo by práve ľuďom v kultúre vedelo pomôcť. Hej, aj takýmto neziskovkám? Uvidíme, o čom sa budeme vedieť rozprávať, ale aj keď sme sa rozprávali napríklad s ministrom hospodárstva, tak vieme, že ľudia, ktorí pracujú v kultúre, sú aj pre banky trošku rizikoví klienti. No, práve. Práve, no veď to všetci vieme, práve preto sme iniciovali to, že chceme ich pozvať na stretnutie, chceme sa o veciach rozprávať. Plus ešte určite sa chystáme aj do Typosu, aby sme zistili, že aké tam by sme možno mali šance uspieť. Takže tie cesty sa stále hľadajú, samozrejme sa hľadajú. Žiaľ, taká forma napríklad, ako bola v Česku, že tam pán minister vydobil miliardu českých korún, v podstate, ktorú vedel nejako rozdeliť. Tak áno, to nehrozí tu. Ja v momentálnej situácii s tým ani nebudem počítať. Poviem tak, ako je. Ale budete tak, že šťuchať, hej, do ministra financí. Áno, vždy to pripomínam, vždy na to poukazujem, že bolo by to pre nás nesmierne dobré a zachraňujúce, ale na druhej strane viem, ako žijeme realitu. Mm-hmm. Dobre, tak budeme samozrejme toto sledovať, aj tie vaše rokovania, myslím, že teda umelci a tých, čo sa to týka, ešte násobne pozornejšie a viac. Skúsme ešte zmeniť tému. Pani ministerka RTVS, chcem sa opýtať, váš kolega aj z Hnutia Oľano, šéf mediálneho výboru parlamentu, Kristián Čekovský, no tak ten spočítal generálnemu riaditeľovi rozhlasu a televízie Slovenska netransparentné a predražené obstarávania programov, vedeniu RTVS, námestníkovi konflikty záujmov, no a s tým, že pán riaditeľ Jaroslav Rezník nedokázal podľa Kristiána Čekovského dostatočne vysvetliť. Ten výbor vás požiadal aj o finančný audit. Ja sa spýtam priamo, pani ministerka, vyzerá to tak, že sa bude v parlamente odvolávať pán Jaroslav Rezník, generálny riaditeľ RTVS? Nie, odvolávať sa pán generálny riaditeľ nebude. A áno, finančnú kontrolu ministerstva už vlastne v tejto chvíli bola nielen avizovaná, ale myslím, že už je aj presný termín, kedy kontrola do RTVS príde a pozrie sa práve na tieto zvláštne, nevysvetlené, predražené zmluvy. Kristián Čekovský dodal aj toto, a teraz ho budem citovať. Vedenie RTVS zlyháva, obchádza pravidlá na transparentný výber a výrobu programu, porušuje interný štatút, vysoko postavení manažeri sú v konflikte záujmov pre vlastný ekonomický prospech a takto sa RTVS strácajú milióny eur, na ktoré sa skladajú všetci koncesionári. To nie je na výmenu generálneho riaditeľa? My vieme, ako je nastavený zákon, vieme, aké máme možnosti a limity. Netajme sa tým, že chceme aj v programovom vyhlásení vlády, to máme ukotvené,
zmeniť ako voľbu generálneho riaditeľa, tak financovanie televízie. Uh-huh. A sú to kroky, na ktorých ideme pracovať a v dohľadnej dobe by mali byť aj zrealizované. Rozumiem. Ja tomu rozumiem, pretože zmena zákona, tak z toho sa bude dať automaticky aj asi vychádzať, že bude musieť byť nový riaditeľ RTVS namiesto pána Rezníka, čiže to môžete to odvolávanie v parlamente vlastne aj takto technicky novou legislatívou obísť. Dokedy tá legislatíva má byť na stole, pani ministerka? Pomaličky na nej začíname pracovať, ale vzhľadom aj na podmienky, aké teraz máme a priority, ktorými sa musíme urgentnejšie zaoberať, tak vidím to na budúci rok, ako to bolo. Rozumiem. V programu vyhlásení vlády sa píše aj to, že teda súčasná vláda Igora Matoviča s vami ako ministerkou kultúry priznáva, že RTVS je finančne poddimenzovaná a že vláda zváži zavedenie nového finančného modelu financovania RTVS za účasti zachovania, za súčasného zachovania verejnoprávnosti a nezávislosti RTVS. Citujem teda z vášho programového vyhlásenia. Chcem sa spýtať, že čo to môže znamenať, pani ministerka, koncesionárske poplatky, koľko, 4,64 to je teraz? 4. Áno, 4,64. No, tak to je koľko, 16, 17 rokov, čo oni neboli vôbec nejakým spôsobom menené a RTVS to dostávalo, či už predtým STV a rozhlas, alebo dnes už RTVS to dostávalo do situácií, že vždy na konci roka už potom musel riaditeľ pekne prosiť vládu, ministra financií za nejaké zmluvy so štátom, za navyše dotácie. Čo s týmto urobiť? My sme viedli na túto tému, aj keď sme pripravovali programové vyhlásenie, debaty a diskusie, lebo predsa je to záležitosť, na ktorú aj v koalícii máme rozdielne názory. Áno, ja som tak počul, že vy preferujete zachovanie koncesionárskych poplatkov. Áno, áno, ja by som sa napríklad nebránila ani ich zvýšeniu, ale samozrejme, že v týchto veciach bude potrebné hľadať a nájsť kompromis, tak aby naozaj výsledkom toho bola jedna stabilná a finančne v podstate predvídateľná alebo predvídateľné hospodárenie tej televízie. Tak bude to ešte predmetom diskusí a debát aj v rámci koalície, aj v rámci klubu. Keby som to tak veľmi jemne odľahčil, pani ministerka, že potom musíte dávať pozor, lebo bol tu jeden minister, ktorý navrhol zvýšenie koncesionárskych poplatkov, no a na konci volebného obdobia už ani len nebol členom tej svojej pôvodnej strany. Tak to som len chcel takto odľahčiť. Som zvedavý, ako budete vy presadzovať tieto myšlienky. No a posledná otázka, to je niečo, o čom by som bol veľmi rád, keby sme ešte hovorili, keď už trošku sa nám to aj uvoľní, pani ministerka, budete môcť prísť osobne ku nám do štúdia. To je samotné programové vyhlásenie vlády v oblasti kultúry. Musím teda povedať, že sa zmestilo do programu až úplne, úplne na záver, ako to posledné. No, symbolika. No, dobre. Áno, to by mohol hovoriť váš stranický šéf, ktorý zvykne kandidovať zo 150. miesta vo voľbách. Dobre, no tak povedzte, pani ministerka, niektorí odborníci vám vyčítajú príliš všeobecné deklarácie v tom programe, najmä tie slovíčka, ako zváži, prehodnotí, zanalýzuje a podobne. Ja by som to uzavrel do otázky. Povedzte, že keď sa tak nad tým zamyslíte, že čo konkrétne teda by ste chceli po sebe ako ministerke kultúry Natálii Milanovej nechať? Ja by som bola veľmi rada, keby sa nám konečne podarilo pripraviť jeden funkčný zákon, zjednoduším to, sponzoringu, po ktorom roky rokuce volajú, hádam všetci. To je fakt. V kultúre ako tak pracujú. Áno, porovnávajú sa aj so športom, presne. To by bol určite dobrý začiatok. Tej práce je veľmi veľa, asi sa nebudem tajiť tým, že mojou srdcovou záležitosťou sú kultúrne pamiatky. Tam musíme urobiť veľký kus práce, lebo teraz máme spoločenský dlh vo výške 5,5 miliardy v tejto oblasti, takže máme čo doháňať, ale tam si myslím, že to máme celkom dobre pripravené. A čo považujeme za veľmi dôležité, viacej prepojiť kultúru a školstvo. To je tiež vec, ktorá možno roky sa na ňu až toľko nedbalo a výsledkom toho je aj, ako je kultúra vnímaná v spoločnosti, ako k nej pristupujú možno deti, rodičia, tak s ministerstvom školstva, aj aby v rámci škôl sa chodilo viacej do muzeí, galérií, aby sa viacej čítalo, treba zvyšovať čitateľskú gramotnosť. A potom tu máme ešte špecifickú tému a to je boj proti dezinformáciám a hoaxom. Čo si myslím, že je veľmi spoločenská téma, ktorá nielen teraz je aktuálna, ale aj bude aktuálna a musíme na ňu nájsť nejaký kľúč, ako ju, teda tie dezinformácie a hoaxy eliminovať. Ale jasné. Mimochodom, inak sú podľa vás prospešné tie návštevy študákov, žiakov v Osienčinskom koncentračnom tábore?
Ja som ešte ako učiteľka mala skúsenosť, že som so žiakmi išla do Osvienčimu a myslím, že keď poviem taký príbeh, krátučky len, keď sme išli ešte smerom tam, tak autobus bol plný hluku, deti sa zabávali, smiali. Ešte keď sme dokonca aj stáli pre to bráno, tak ešte niektorí tak sme tam nejaké vtipy povedali, ale musím povedať, že keď sme odišli, ja som väčšie ticho v autobuse nikdy nezačala. A myslím, že to hovorí za všetko. Áno, mali by deti chodívať. Môže ísť aj do srede, môže ísť aj do Osvienčimu, ale to treba. Rozumiem, no aj sa to tak, aj nám to tak vyšlo, že práve nakoniec nášho rozhovoru nám trošku začal haprovať ten telefón, ale verím, že teda toto ešte počujete, pani ministerka, tak veľmi pekne vám ďakujem za vstup do dnešnej relácie. Budem sa tešiť teda aj na to, že prídete osobne a budeme môcť pokračovať v našej debate. Ministerka kultúry za hnutie Olano, Natália Milanová, ešte raz veľmi pekne ďakujem a príjemný deň želám, pani ministerka. Ďakujem, pekný deň, dovidenia. Všetko dobré, dovidenia, do počutia. Relácia naživo opäť zajtra.